Milí priatelia, chcem vás pozvať na stretnutie na Turice. Príjmite naše pozvanie z Koinonie Ján Krstiteľ, tak ako každý rok, aby sme sa mohli stretnúť a osláviť zoslanie Ducha Svätého. V tomto roku to bude 22. a 23. mája. Opäť v Kasosporte v Košiciach, v sobotu so začiatkom o 15. hodine. Program bude trvať celé popoludnie až do večera. Špeciálne chcem upozorniť a pozvať na charizmatický večer, ktorý začne o 19. hodine. A potom v nedeľu opäť budeme pokračovať v programe od 9. hodiny a o 10:30 je svätá omša. Príďte, vy, ktorí chcete zažiť radosť. Príďte, vy, ktorí chcete zažiť spoločenstvo a silu spoločenstva, ktoré sa modlí. Toto je moje pozvanie a teším sa, že sa skoro uvidíme.